Lenka Buková, keby zlovla moja. Lenka Buková, keby zlovla moja. Dal by ťa okovať železom dokola. Dal by ťa okovať železom dokola. Železom dokola za tom svedom hovím. Sú veselí riadno, pane, čo? Sú riadni. Ty sú riadno veselí.
Pokračujte. Som si ani nevšimla, že tu sedí. Oh.
Dovolte mi, aby som vás srdečne privítal v našom kultúrnom dome a zaželal vám príjemné pohodlie. Máme tu aj hostí, ktorí o našej akcii majú menej informácií, tak by som rád len niekoľkými poznámkami našu obec predstavil. So svojimi 410 obyvateľmi patríme medzi stredne veľké obce Liaského okresu. Už o mesiac, presne 29. júna, si v týchto priestoroch, alebo ak bude priaznivé počasie, tak za kultúrnym domom, slávnostne pripomenieme 421. výročie prvej písomnej zmienky o Bukovci, ktorá sa datuje presne na deň 12. jún 1592. Rozloha našej obce 1560 hektárov a obecné lesy o rozlohe 128 hektárov. Rozsiahlý majetok, ktorý obec vlastní, nám dáva riadne zabrať. Či už budova bývalej základnej školy, kde teraz sídli materská škola so 16 žiakmi, hasičská zbrojnica, tento prekrásny kultúrny dom, dom smútku, šatne telovýchovné jednoty a podobne. V obci máme 2 kostoly a 3 cintoríny. Ten, kto sleduje šport, vie, že futbalové výsledky máme športové, s čím sa chváliť nemôžeme. Ale s čím sa pochváliť môžeme, je naša spevácka skupina Bukovčané, ktorá toto popoludne s krásnym programom pre vás pripravila. Ja im za to srdečne ďakujem a som rád, že vzorne reprezentujú našu obec. Prajem vám krásne výsledky. Našej základnej organizácie jednotlivého toho Bukovci. Chcela by som vás všetkých privítať a zároveň privítať medzi nami našu okresnú predsedničku z Liavy, pani Anku Šimovú. Predsedu okresného výboru a predsedu jednotlivého toho krajine pána Štefana Horáka. Jednotky dôchodcov po Liavie, pani Párovskú. A jednotky dôchodcov do Starej Liavy, pani Betku Motkovčiakovú. Že najlepším liekom je priateľstvo a láska. Keď sme boli na Starej Liave, 8. decembra stretli sme sa s dobrými priateľmi. Cítili sme sa tam výborné, na čo budeme dlho a dlho spomínať. Ďakujeme vám. Na chceme priateľstvo udržať, musíme sa stretávať. Všetkým vám želám šťastie, zdravie, radosť a dobrých priateľov. Príjmite od nás všetci, čo sme sa tu zišli, príjemné posedenie, dobrú náladu, úsmev na tvári, navzájom si pomáhajme a blízko k sebe vždycky majme. Nie ma się.
Thank you.
najmladší žiak základnej školy, možno budúci pokračovateľia z Levanskej skupiny Bukovčané. Pozdravia nás piesňami Močila, honote močila, u susedov tam je to boj. Je to ich prvé vystúpenie, takže všetci im držme palce. Takže prichádzajú Viktória Sládková, Natália Sládková, Elinka Sládková, Filipko Haklin a Kristofel Bohman.
Už tretí rok vystupuje na všetkých akciách poriadaných v obci i mimo obec. A ako vznikli? Jednou vetou. Nadali sa ľudia rovnakej krvnej skupiny, ktorí láskou sú ľudové a zbudovalé piesne, no majú veľkú chuť do spevu, kde povek sa stretne. A preto jednoducho Bukovčané.
dobrá gazdina, budem ti dobrá gazdina. Ti budeš sudi obíjať, ti budeš sudi obíjať, ja budem vinko obíjať, ja budem vinko obíjať. Oženil bych sa Lahúškom, oženil bych sa Lahúškom, ale mám penes na lúško, ale mám penes na lúško.
si pre krabičky. Priamy s tebou vyšla konzumelky. Ale za ja bojím, že zvalesní. Ty za jednu kúkáš, ty za jednu kúkáš. A na druhú mrkáš u muzíky. Ty za jednu kúkáš, ty za jednu kúkáš. Nestačil som ver zaj schovať,
po ktorej prezala túto úlohu inžinierka Zuzana Hejtková. V súčasnosti pracuje v skupine 25 členov nielen z obce Slobodište, ale aj z blízkeho okolia. Aj keď podporná skupina pracuje iba na amatérskej úrovni, o to je táto práca srdečnejšia a jej členovia pristupujú k svojim povinnostiam s úctou a láskou, lebo vedia, že prispievajú k zachovávaniu ľudových tradícií aj pre budúce generácie, za čo všetkým patrí veľká vďaka. A keďže máme mesiac máj, pokojný súbor sa nám predstaví pásmo Pálenie mája. Sa páči, som odišťavé. Prodáme. Komu? Našim dievčatám.
ručníky, žiadku všetky až hen z Ameriky. Žiadna hamba, žiadne hedy, treba si tu ručník kúpiť aj tak pesný. A ne sa títo naši mladenci dohodnú, ako budú prodávať a počem to budú prodávať, za tá chlapci muzikanti nám zahrajte, my si zaspívame, my sa poradne, aby to niekde fungovalo, že vždycky sa ide na prvé. Se pode nos sentir, será que deixa-me nos
ten čelepík, mama mňa poslali ráno s vajcama. Ja im poviem, že sem ich potu. Na všetci peste, to sem sa mi tu tršila dáva. Aj nevíš, ako kde robíš. A muzikanti haus. Thank you.
to nevadí, to mladí ešte nevzlo. Počúvaj, ale však. Moc mi zapadí, tak ty. Zostej sa, my sme sa všetko dohodli, posledníme zadarmo. Všetko dohodli, dneska je 10 korun. 400 korun sa dá za auto, my znamu povedz. Ja som išiel 10 korun. 10 korun musí zapadiť. Nemám. Podívaj sa tam na toho výška, dobre. Ha, my sme na napadlo. Ja som navrezol prvá koniu. Není možné. Aká koruna mi zostáva? No tak teda. To. Na to, že to je krajinka, tu mám 200 korun. Ale
Oh.
vznikla založený v Západnej organizácie Jednoty pochodcov Slovenska v Prachovišti v roku 2004. Zo začiatku utvorili tri členky, ktoré sa rozhodli svojím spevom spríjemniť pri jeden členských skôdzi. Zapáčilo sa to poslucháčom, členom Západnej organizácie, pribudla ďalšia spievačka. Svoj repertoár postupne rozširovali zbieraním ďalších piesní, ktorých je v súčasnosti viac ako stovka. Skupina začala vystupovať mimo členských schôdzi aj na podujatiach organizovaných obcov a inými organizáciami. Dnešnú podobu po 40 členov má skupina od príchodu členov zo Západnej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska v Krajine, s ktorou nadviazali susedské družobné styky. V tomto zložení sa skupina odvážila prekročiť hranice svojich otárov a súčasňuje sa vystúpení pri rôznych príležitostiach, mimo iných aj v domovoch dôchodcov. Členovia sa schádzajú raz v týždni, pričom svoj repertoár neustále rozširujú o piesne menej poznané a tým pripomínajú hlavne mladšej generácii časti mladosti ich rodičov a starých rodičov. Skupina spevákov Hrachovienky nielenže reprezentuje svoje základné organizácie z Hrachovišťa a Krajného, ale najviac ich spája úprimné priateľstvo, vždy sa tešia na stretnutia, kde pri pekných pesničkách a dobrom čajíku zabúdajú na všetné starosti a pôle. Piesne, ktorými spestria naše spoločné stretnutie, sú Za horami, za domami, Javorinka košatá, Krajňanský kostely, Ej pod hájom je lúčina. Bye.
Thank you.
boli ty vidíma. Treba ti je moja milá, treba tak, treba tak. Treba ti je moja milá, treba tak. Červená sa ako boli ty vidíma. Treba ti je moja milá, moja, dala do vienka, miluj mňa.
cítiť, ďali si s nami, on nám náruč vyspraví. V radosti cítiť, ďali si s nami, on nám náruč vyspraví. Priatelia moji, jediní, vínečko, čo ste nepili, nevíhajte čaše poháre, víno pravdu vám ukáže. Nevíhajte čaše poháre, víno pravdu vám ukáže. Nalievaj več malých vínečko, Ona na duši spraví.